najlepšie. Ani Ani vnútri. Není to také hrozné zase. Sem sa nebojíme ísť. Ako vidíte, už tu je... Ale máme z toho... Toto je hrozné. Ale si do toho zase vstúpil? Nie. A tieto dvere, čo sú tu, toto je hrozné. To ďalej. Áno. A ja neviem. Ja Nemôžeš dýchať. Môžeš. Však ústa mi dýchaj, Boha. Maja, ústa mi dýchaj. To je voda. Ideme. Pravo niekto studenta tu bolo umývadlo. Som ani nevedel, že tu bolo vecko. Trochu jaké veľké to tu bolo. Pamätáš? Vypracky. Choď ty. Ja sa musím natáčať sám. Ale nie. Ty máš povín. Ale... Vy čo tu robíte? Ale nezatvárajte nás. Piči. Vyzerá to tak, keby tu skápal pes. Ale je to strašne veľké. Oke, vyzerá to tak spúk. Ale Choď, tam padá stena. hej. Oliver, pozor, tam padá stena. Tu sme nejakú hovadinu. Tu sú ďalšie papuče. Tu sú nejaké trenky. Ale to sme všetko skúšali otvoriť, nie je to. Tu je ďalšia topánka. Tam je nebezpečné. Tam je, že Tam je nejaká Tu podprsnica. nebuďme, lebo tu nás je vidno. Ale do tejto miestnosti nemôžeme ísť. Chalani, dávajte si pozor, keď uvidíte takéto plechové dvery znútra, tak tam máte nepozorne, lebo na tých dverách je napísané, že nebezpečenstvo výbuchu. Ale mne začína byť zle celkom na brucho. Aj mne. Aj mne. To z toho, jak sme tam dýchali. Ako vidíte, tu pod zemí je nejaký zapalovač. Mne strašne začína nejak... To nie je normálne, že sa ťa iba trochu bolí brucho. Áno, ja keby si niečo zjedol... Ja keby si mal v bruchu nejaké mrhy. Áno, keby sa niečo tlačilo v bruchu. Ale nie dovnútra, ale von. Áno, von, že jak ťa by... Ideme sa ešte pozrieť tam v zadnej budovy. Tu sú nejaké plechovky. Maják! Musíme to rozdýchať iba. Ja som v pohode. Tak prestávku ľudia, lebo to zle nedalo vidieť. Niekomu to zalúvané... Jaj, sorry. To Oliver, iba jednu! A môj brucho do prčic, ja už tam nejdem ďalej. Rozdýchajte to, bracho. Ja už som v pohode. Ja ešte nie. Hej chalani, ale nenadávajme. Dostaneme one. Žltý dolár. zapípam. Ja do prčíc. Zdvihnite tú značku. Zaujíma ma. A ja som si ju pozrela, to je nejaká značka stará. Ale mne prečo tu je značka? Tu sú všetky dokázané veci proste. Ako hosti, no vidíte, že takto už to je pri nás tak čudne, je to strašný smrad. Sú tu písal nejaké výstrahy. Ako vravíme, že ideme posledných na 10 minút dovnútra, ale 10 minút tebe preplo. Tam sme nevydržali, sme tam ani 5 minút. vydržali. Ani 3 minúty sme tam nevydržali. Boli sme tam. Poďte, skúsime ešte trošku. Ešte raz, ale fakt už posledný krát. Ja sa natočíme pokračovanie. Ľudia, toto ešte takých 5 minút. Oliver, zapnem svetlo, počkaj. Takých 5 minút. Oliver, mňa extrémne boli. Tak No, dajte to mňa prežranie, neviete, čo s tým mohol robiť, neviete. Majak to môže byť od krvi celé. Majak, nehač to, že nás skoro s tým zabil. Je tam niečo červené. No, ideme to zahodiť do koša, proste do kašľame koša to na to. nehač. Dobre, hodíme to vedľa našej McDonald's, Vy si to chcete zobrať domov? Nie, budeme niečo robiť aj s týmito hovadinami. Ty natáčaš všetko, čo teraz. Hej.
A to potom odstrám z videa, okej? Nie, však ja sa tam ešte idem vrátiť. Ja tam idem bez vás. Čaute. Ja tam idem. A odstrám ti tam všetko nepodstatné. Hej. Táto ti, tam ideš. Ja sa prídem Oliver. To bol fakt reprak. Bol tam dačo. Lebo ja som videl, že to je nejaké, sa tam leskol nejaký nápis. Ale nemôžeš zdrhať, musíš ísť úplne so Áno, ja mnou. som sa zlákol, že tam je píla. Vieš, čo sa s tým tou pílou mohlo robiť všetko? Áno, ale aj tak proste nemôžeme sa báť, čo sme... Ja poviem iba za tebou, ale budem za tebou. Celý čas som bol... Ale tak keď teraz sme točili a videl si, že si sa úplne dosral a nebol si ani za mňou. No bol som... Pri dverách si furt stal. Nie, nebol som pri dverách, že som bol na tej rozpadnutej podlahe. Nie sa pozerali. Ideme sa zase preskúmať. Strašne posral, vole. Vieš čo? Ja som sa potkol o debilinu, ja som si podezal nohu. Čomu? Trochu. To bude pekná infekcia. Presne. Nechcem! Ja som sa really tak posral z tej mačky. Oliver, na tej choroba, že keď sa porezeš. Veronikin kamarát tak zomrel. No a Porezal idem. Ježiš, vidíte? Tá mačka leze tam hore. Vidíte to tam hore? Áno. Tam v tom obchode, počkajte, ja vám to... to celkom zlaté. Ne, ale ona vybehla s kríkou. Však to ani není ty tupec. Oliver, ty si sa porezal. Na nohe, takú veľkú rezaninu tam. Ale na čom, na čom? No tak je to sa potkol, som skýdal na zem. Idem. Nie, však ja idem, ja som musel sa trošku Vieš, kamo, ja na tvojom mieste by som sa bál. Dajte prosím odber. Viem, že to hovorím druhýkrát, ale tak fakt je toto strašne ťažké a potrebujem, prosím, nič vás to nestojí, je to len odber. To je maximálne 5 sekúnd. Fakt potrebujeme. Inám strašne zle. Idem sa fakt pozrieť len trošku. Keď napíšete komentár, poďte tam, alebo dáte like, tak bude druhý deň. Toto. Teraz si nerobím srandu ľudia, ale ja som počul, jak tam niečo dýcha. Nie, ale teraz si nerobím z vás srandu. Ja som počul, jak kapká voda a dýchanie alebo síčanie, že... Môže byť mačka. Ale no a... Pohode? To prevrátil. Ľudia, ja neviem, ja asi nepôjdem. Pôjdem na 5 minút. Nie, na minútu. Pol minútu maximálne. Ako môžete to počúvať, ja budem úplne ticho. Oliver, poď. To bol autobus? Áno. Oliver, prečo teraz dokážete tam ísť? Ty tam bol, pri tej Ľudia, no neviem, ako Kašo hovorí, že som posratý a sám tam nechce ísť, že ako neviem. Mne aspoň není zle, tebe aspoň není zle. Úplne. Sa trošku pozriem, trošku. Tu som ešte nebola. Tu sú toalety pre chlapcov. Oliver, Dobre, ľudia, toto je asi všetko. prečo? Však si nebola ani v polovici bola. No, Za dvere. dobre, tak ideme ešte na minútku. Oliver, jednu vec si sa niečo povedať, predtým ako to pôjde. Kašo, mám chce niečo Keď povedať. začneš zdrhať, tak zabuchni najsilnejšie tie dvere. Aby som ich Jo. mohol hneď zamknúť. Jo, Hej? Dobre. Že nezdrhaj preč, jak posratý, ale zavri tie dvere a uteč. Až
Potom. Vieš, že vidím ruku? Zdá sa mi to? Asi hej. No toto sa mi nemôže zdať. Toto sa mi nezdá. Dobre, idem sa pozrieť. A keď zdráš, to zatvor dvere. Olivera, keď zatvoríš... Ty kokot, som sa ťa posral. Olivera, keď zatvoríš... Ty vole, prestaň hovoriť Oliver. A keď zatvoríš tie dvere, tak ich drž, aby som ich mohol zamknúť, hej? Čiže nezdrhaj hneď. Ja tu budem stať, aby som ich zamkol, hej? Máme dohodu. Ježiš, Zatváraj! tam niečo padlo, tam padlo zo stropu. Tam niečo padlo zo stropu, ja ti to ukážem na kamere potom. Čakaj. A fakt sa tá bunda hýbala? No, predtým hej. Ľudia, toto bude pre toto video všetko. Pokiaľ by ste chceli ďalší, tak napíšte komentár. Dobre?